Ahojte, volám sa Peter Baláš, pochádzam z Skály nad Hronom a študujem na tejto škole. Ja som si vybral tento odbor, pretože ma zaujíma mechanizácia ako samotná výroba a oprava strojov, ale tak aj poľnohospodárstvo a dostaneme sa tu lepšie k tým traktorom a strojom. Akurát zaorávame pšeničné strnisko a robí sa vlastne jesenná orba. A čo mám povedať? Máme aj takýto hangár, kde sa nachádza väčšina našich menších strojov. Na našej škole je možnosť urobiť si vodičské oprávnenie na skupinu B a T. Ak ťa zaujal môj odbor, tak neváhaj a prídi študovať na našu školu. Vidíme sa.